Čaute. Dneska máme konečne pekný deň. Tuším je 8 alebo 8,5 stupňa. Celý víkend, čo som kúpil tú KTM, bolo brutálne škaredo, takže moc som to nezabiehal. Bol som akože trošku jazdiť, ale mám tam nejakých 160 km tuším, takže nič moc. Na to, že to je nová motorka, v podstate som na ňu dosť natežený. Tak dneska som sa rozhodol, že by som to mal napraviť a idem ju trošku zabehnúť smerom Pezinská Baba, samozrejme nízke otáčky, nízky plyn a opatrne, žiadne naháňačky. A aby som sa nenudil, tak som si zobral vás, divákov, so mnou. Takže bude to také videjko poloteoretické, polozábehové. Kto si myslí, že ho to teraz už nebude baviť, tak to rovno vypnite. A kto má nejaký voľný čas a chce ho prežiť so mnou, tak pozerajte ďalej. Takže pôjdeme tak, že pôjdem asi natankovať do Pezinku. Čo tam je tá pumpa pred babou, taká slovná, alebo neviem čo to je. Dám si nejakú babu asi hore, dole, tam možno na chvíľku zastanem, pozrieme stroj, no a potom pôjdem domov, neviem či pôjdem cez Záhorie, lebo tam bude asi trochu chladnejšie. Takže som naobliekaný jak totálny maník, mám na sebe nepremok, tie čo sme vám odporúčali brať na tety, skoc, dolný aj horný, samozrejme kuklu, čižmy, 3 vrstvy pod tým, akože je dosť zima a na tejto motorke je zima ešte o to viac, že je to vlastne komplet otvorené z každej strany. Není tu žiadna kapotáž aj nič, takže hej, je na tom trošku zima, ale nepovedal by som, že je to o toľko horšie ako na nejakej Tenere napríklad, lebo tá tiež nemá nejaké výrazné akože kapotáže, hlavne tá staršia, čo mám ja, 2001. Určite tuto trošku viac fúka, ale tým, že mám nepremok na sebe, tak moc to fúkať necítim, maximálne na hlave, ale by som to aj tak cítil, keďže som vysoký, mám 189 cm alebo 188, takže musím pomaličky pridávať, pomaličky brzdiť. No, brzdiť môžem hoci ak chcem, ale snažím sa, akože viem, že by som teoreticky, už mám tých 160 km, mohol by som teoreticky viac trošku jazdiť, možno agresívnejšie, lebo však ten motor sa do tých 50 až 100 km zabieha. Potom, ak som to správne pochopil, potom už viac menej je zabehnutý. Hlavne sa to nesmie moc točiť kvôli tomu oleju, čo tam je, ten minerálny olej. Tam vlastne není ten olej, čo tam má byť, 10V60. Plná syntetika, ale je tam minerálny olej. Na každej motorke vždy na zábehu je minerálny olej. Takže už len z toho hľadiska by sa to nemalo nejako preháňať. No ale pohode. Teraz nám trošku viac fúka. Ale zatiaľ je dobre. Hovorím, čo som bol cez víkend jazdiť, tak mi premrzli aj ruky, aj nohy. Hlavne tvár. Teraz našťastie je to trochu lepšie. Takže uvidíme. Idem okolo 100 a akože celkom slušne ma odfúkuje, hlavne s tými nepremokmi. Trošku mám väčšiu plochu momentálne. Tak ako vidno to tu. Ale čo už, to je život. Život človeka, čo jazdí na nekapotážovanej motorke. Tak toto je hlavne v prvom rade dual sport a není to len cestná motorka. A keď momentálnom setupe od výroby je tam Mitas S7 Plus, E07 Plus, čo je vlastne, za mňa je to cestná guma. Povedal by som, že 10% offroad a 90% cesta. Aj keď neviem, prečo KTM sa rozhodla dávať takéto gumy, asi má spoluprácu s Mitasom a dáva to vlastne na všetky, čo som si všimol v predajni KTM, aj na 810, kde to má väčší zmysel samozrejme. A na tejto motorke neviem, no, tu by som, podľa mňa TKC 80 sú offroadovejšie. Brat, keď si kúpil pred 2 rokmi, on mal Husqvarnu 701, on tam mal tie TKC 80 a to bolo trošku lepšie do offroadu, ale toto je zase taká cestná guma, no. Podľa mňa okrem mokrej cesty, tam má každá takáto guma problém, čo má aspoň trochu drapaky, tak okrem mokrej cesty je táto guma skoro jak Pirelka. Čo je tá Scorpion, no tá cestná proste, Rally STR, takže tak by som to povedal. No chcem vám v tomto videu aj povedať, že vlastne čo mi na tejto motorke vadí za tento krátky zábeh. Samozrejme všetko je v stoku, nič som nenastavoval, nerobil. A čo sa mi strašne ľúbi, takže to si tiež povieme na tejto ceste. No takže začal by som asi tým, čo sa mi nelúbi, lebo je toho menej ako to, čo sa mi ľúbi, tak aby som to mal z krku čím skôr. Tak v prvom rade to bude toto sedadlo, na ktorom sedím. To vám potom ešte ukážem na Pezinskej, keď sa tam zastavím. Lebo teraz ho neviem akože nejak natočiť. Môžem takto narýchlo, ale to trošku nebezpečné, lebo nevidím pred seba. Ale to sedadlo, neviem, no ja mám tu starú KTM 690 2013 a na nej mám vlastne KTM Power Park sedadlo, akože ladené. A tiež to nie je žiadna výhra, ale
toto sedadlo, akože v strede je perfektne úzke, hej, že dá sa postaviť, dá sa dať do dobrej polohy, keď sa človek jazdiť offroade a všetko, dá sa to chytiť nohami, to si ešte ukážeme, keď poviem pomalšie. Ale bolí ma z toho riť, akože ja som zvyknutý na sedadlo z Tenery, hej, takže ja nie som úplne nejaký GS rider, že potrebujem absolútny komfort. Však som relatívne mladý, aj keď mám 32, ale dajme tomu, dokážem prežiť aj s nejakým menej komfortným sedadlom, ale mám pocit, že toto už je moc. Akože snažím sa na tom sedadle nejak hýbať hore-dole, nájsť si to miesto, kde je najväčšia tá výplň, tuším tuto úplne vzadu, lebo ináč mimochodom toto je motorka pre dvoch, toto je homologizovaná motorka pre pasažiera, tuto dole sú k tomu dodávané aj stupačky, ktoré tam teraz nemám, teda od výroby som ich tam nemal, ale dostal som ich pri bale, takže to je reálne homologizovaná motorka pre dvoch. No a snažím sa vlastne sedieť na tom sedadle v podstate pasažiera, lebo mám pocit, že tam je väčšia tá výplň, hej, lebo na tej mojej časti je tá výplň menšia, lebo ide o to, že tam vlastne, keď idem v offroade, tak potrebujem, aby tá motorka bola úzka, čo je fajn, hej. No ale ani tá výplň vzadu, kde je pasažier, mi stále je to podľa mňa tvrdé. Akože keby polku cesty stojím, jak ceca na tete, hej, na tete polku cesty stojím a polku cesty sedím, tak je to OK, asi. Ale akože keď by som dlhšie sedel, že napríklad 2 hodiny by som išiel niekde po asfalte, čo samozrejme táto motorka není úplne, že ja som nekúpol na to, aby som chodil 2 hodiny po asfalte niekde. Ale keby musím, tak asi by som mal problém. S tým, že keby sa trošku vyklapám a chodím proste telom, jak budem chodiť na Pezinskej Babe, tak je to tiež OK, lebo si tá časť zadku, ktorá bolí, oddychne. Ale hovorím, že teraz, jak to zabiehávam, tak v podstate konštantne sedím na jednom mieste, lebo však koľko zima je, nechce sa mi moc hýbať. A proste mi to vadí. Našťastie sa dá kúpiť teraz, aj tieto zľavy trošku pomáhajú. Aj keď sa kúpi nová motorka od KTM, sú tam nejaké zľavy potom na ňu. A plus teraz sú vypredaje, takže dá sa kúpiť to PowerPart sedadlo nové za nejakú slušnú cenu. Musím sa na to ešte spýtať, ale môj plán nebol na tejto motorke v podstate nič modifikovať. Nie že by som do toho nechcel dávať, že z finančného hľadiska, ale chcel som proste ju kúpiť a tak, jak je v stoku, v originálnom stave na nej čo najviac pojazdiť a vyskúšať, že čo to vlastne dá. Ale je dosť možné, že toto sedadlo budem musieť vyriešiť. Uvidím. Zatiaľ ešte počas zábehu to nebudem riešiť, ani teraz cez zimu ešte nie. Neviem, uvidím podľa tej zľavy, ale budúci rok, keď pojem na nejaký TED alebo niekam, tak to asi budem riešiť. No a to je zatiaľ asi tak všetko, čo mi tu vadí na tejto motorke, prekvapivo. Akože áno, že sú ľudia, ktorí tu vyčítajú viac vecí, samozrejme, keď si pozriete recenzie, ale ja som túto motorku kúpoval s určitým účelom a na ten účel mi zatiaľ všetko, čo tu je, vyhovuje, teraz počas toho zábehu. A len tak narýchlo by som chcel povedať, že tak, jak sme v lete robili zábeh na CF Mote 450 MT a mali sme video, že zábeh za trest, lebo fakt s tou motorkou, keď som chcel dodržovať tie otáčky od výrobcu, tak som reálne viac jak 85-90 ani v podstate nemohol ísť. A pozor, to je rozdiel CF Moto 80, 90 a KTM, lebo KTM, čo som si všimol, tak má dosť presný tachometer. Hej, že cca tá rýchlosť, čo tu ukazuje, nemá moc ďaleko od GPS-kovej rýchlosti a napríklad rýchlosť na Tenere je, tuším, 10%, ak ne 12 kreslená, hej, takže keď idem na Tenere 130, tak na tomto bude možno 120 alebo 122. No ale to som chcel, že tak, jak bolo na tom CF Mote zábeh za trest, tak na tomto mám pocit, že je to fakt, že zábeh za odmenu, až na to, že to zabávam v zime, čo je tiež trošku trest, ale ináč si to celkom užívam, lebo nemám problémy z okolo tých 110, teda teneráckých možno 115, 116 počas zábehu bez problémov, lebo stále sa držím v tých nízkych otáčkach, takže nevidím problém moc zabehávať túto motorku. To isté nám aj povedal predajca v KTM, že ona vlastne má teoreticky až 180, tuším, má písané výrobných, vie dosiahnuť s originálnym sprevodovaním a so všetkým, takže toto není problém podľa mňa zabehnúť. Bude to trvať, ja neviem, 2 týždne, teraz možno v zime, možno 3-4, lebo je zima, ale akože nevidím v tom nejaký problém. No, ale čo ďalej? No, strašne veľa vecí sa mi tu páči a začal by som tým, že na čo som vlastne na tú motorku kupoval. Tým, že ja mám doma starú 690, ktorá, hovorím, že má komplet z vody, výfuk, mapu, všetko je tam otvorené, airbox je otvorený, je to proste beštia, tak to je taká moja motorka, keď chcem brutálny zvuk, keď chcem proste, aby ma to vytrhlo, keď chcem fakt veľký výkon, tak to používam na také lokálne blbosti.
Ale túto motorku som si kupoval hlavne na tety a na výlety, hej. No ide o to, že keď sme boli na tej výstave na EICME, akože ja 610 sledujem už dlho, však ja mám starú 2 roky už doma, takže ja o tej motorke viem cca skoro všetko, čo sa dá pre takého bežného lajka. A ja viem, že táto nová nebola v podstate nijak zmenená. OK, to sa dá ešte teoretizovať, že pred 2019 mala inú hlavu, je trošku menej ohrabaná, lebo má veľký zdvih, malý piest a tak ďalej. Táto je trošku taká ostrejšia, taká lepšia na enduro. Ale pointa je taká, že keď som bol na EICME, tak som videl kopu všelijakých motoriek. Hondu 300, Vodže 300, aj to Riežu, čo sme ospevovali, čo sa mi akože páči. DRZ tu som videl novú, proste kopu motoriek jednovalcov, takýchto bez kapotáže, čo sa mi veľmi páčia na cestovanie. A povedal som si, že však OK, super, ale keď som si proste narátal 1+1 dokopy, hovorím si, že kokos, KTM 690, platforma, ktorá je tu s nami od 2007 roku alebo 2006, viac menej motoricky nebola nejak výrazne menená odtedy. A podvozok je známy, že na tejto motorke je fakt dobrý podvozok, hlavne na turistické účely. Nehovorím na pretekárske účely, čo sa týka nejakých skokov alebo motocrossov, tam samozrejme Kove má kópie show 300-kových, close cartridgeových, to sú úplne tlmiče, tvrdé, dá sa s tým skákať. Ale bavím sa o tlmičoch, ktoré sú na turistiku, to znamená, že chcem si vedieť nastaviť trošku, aby boli mäkké, aby zvládali kamene, štrk, skaly v Bosne. Má to dostatočný zdvih 250 mm, 48 akože šírku tých tlmičov, takže sú to fakt dobré tlmiče, aj zadný, aj predný. Podvozok je na tejto motorke viac menej vyriešený. Trošku sa ľudia sťažujú, že zadná struna by mohla byť tvrdšia a tak ďalej, záleží od vašej váhy a všetko. Ja to zatiaľ nejdem riešiť, ja mám 83 kg, keď si dám gear, tak 90, s batožinou možno 105. Natočím tam nejaký preload a bude to v pohode. Aj tak v tej Bosne chcem mať trošku mäkšiu motorku kvôli tým skalám a kameňom, takže to mi až tak nevadí, že to bude trošku mäkšie. Ale proste chcel som tým povedať, že podvozok je na tejto motorke vyriešený. A počkaj, musím ísť natankovať, takže dokončím myšlienku, že prečo som si toto radšej kúpil jak iné motorky na výstave. Ale poďme teda najskôr natankovať. Akože mám benzín, má to dosť veľkú nádrž, 13,5 litrovú. Mal by som mať ešte, ja neviem, 5-6 litrov. Ale nerád chodím na babu a možno sa rozhodnem, že pôjdem cez Záhorie naspäť domov a budem potom musieť zbytočne chodiť niekam na pumpy, takže idem asi pekne sem a mám pokoj. No, máme tu niečo voľné a tuto akurát jedno vypadlo, ale tam ide typek. Alebo viete čo, nechce sa mi tu čakať, lebo hovorím, že mám tam podľa mňa ešte minimálne 5 litrov by som tam mal mať, lebo mi ešte nesvieti ani rezerva. Rezervu to má nejak 3,5 litra a teraz zábehu s tým aj tak chodím pomalšie a žere to fakt relatívne málo. Takže dám si babu a natankujem potom dole, čo je tuším taká oliva na druhej strane Perneku. No ale aby som dokončil teda tú myšlienku, tak v podstate motorky boli lákavé, hlavne také Vodže 300 alebo Riežu, že fakt na také hardkorové turistiky, že idem proste niekam ďaleko do Afriky alebo úplne niekde mimo civilizácie, kde potrebujem veľkú nádrž a fakt mať poriadne veľa benzínu, tak to je, na to sú tie motorky fakt dobre, ale za mňa má to proste, tie Vodže 300, Riežu 300 majú proste malý výkon, neviem si pomôcť, ale má to stále na to, čo ja chcem, ja sa chcem proste zabávať aj tu po okolí a na tom výlete chcem tomu proste vedieť podržať, po zadnom prejsť nejakú mláku, mať trošku fun faktor aj zo samotného výkonu a nie len akože z toho, že turistikujem, lebo však aj to je fun faktor, ale takže tieto motorky som v podstate ja konkrétne pre seba momentálne vypísal z toho, čo by som chcel. Tie 300-ky, proste za mňa je to slabé. Hej? A tým pádom sme sa presunuli do kategórie 400, kde vlastne sa nachádza teraz tá DRZ a nič také iné tuším tam není v tejto kategórii. Akože sú tam možno nejaké SVM, ale to sú skôr také endura. A čo ešte, neviem úplne presne, takýto štýl jednovalcu s normálnymi tlmičmi a proste s 20 na 18 kolesami a s 150-160 váhou, neviem či oblasti 400-500 cc sú nejaké iné, takže ako DRZ myslím. Na tú DRZ som odmietol preto, lebo jednak tá cena, akože čo som zisťoval, tak je to okolo 7,700 bude cena za motorku v základe, ale dajme tomu, že možno bude zľava na 7,5, neviem. Ale do tých 8 to proste bude. No a to je podľa mňa strašne veľa, lebo
bavíme sa o motorke, ktorá má písaných 28 kW, zatiaľ čo táto má písaných 55, takže je v podstate násobný výkon, aj krúťak. Spotrebu to má asi trochu menšiu, ale ani tu, keď nepoužívaš plný výkon, tak to má menšiu spotrebu. Nemá to spotrebu, neviem koľko 7 litrov, má to 4,5, dajme tomu, hej. 4,5 až 5, podľa toho, jak sa na tom jazdí. Ale určite, keď sa použijú, keby na DRZ ťaháš 28 kW, aby si na tom vedel niečo ísť, tak to bude mať väčšiu spotrebu, ako keď tu ťaháš 28 kW, hej, lebo však tento motor má väčšie rezervy a je dimenzovaný na viac. Takže výkonovo za mňa je to neporovnateľná motorka. S tým, že DRZ má mať, koľko to písali? 8-9 litrov nádrž. Toto má v základe 13,5, čo je akože výrazne viac. Ale dobre, má to, dajme tomu, trochu vyššiu spotrebu všeobecne, ale bude to mať podľa mňa podobný dojazd, keďže toto má proste výrazne väčšiu nádrž, teda si myslím, že by malo mať. Neviem úplne presne, ale určite to nebude mať viac 10 litrov, pochybujem, tá DRZ, lebo vyzerá to skôr tak endurovo. A má to 151 kg, akože s plnou nádržou, a toto má nejakých 147 bez benzínu, takže dajme tomu 160 kg to má s plnou nádržou s 3,5 litrami táto motorka, ale nemá to litiovú batériu, ktorá napríklad vieš dojsť 2 kg, výfuk je tu veľký a tak ďalej, ale stále sa bavíme o podobnej váhe, hej, takže váhovo sú tie motorky podobné, výkonovo DRZ o polovicu slabšia. Podvozok má síce nejaké 290 zdvihy, alebo čo to tam mala, takže trošku možno vyššie ako tu, ale neviem, podľa mňa to podvozkou nebude lepšie ako toto, lebo táto motorka má overený podvozok, dobrý funkčný podvozok. Ja viem, že áno, KTM má všelijaké, dajme tomu nejaké nedostatky, niektoré motorky majú poslednú dobu, ale Martin mal tu 2021 Husqvarnu a nemal problém s podvozkom, nikdy. Takže to by som sa nebal. Sprevodovanie, DRZ má 5 prevodov, čo je akože dosť veľký fail na dnešnú dobu, lebo však neviem, či existuje taká motorka na porovnanie. Toto má samozrejme 6 prevodov. A akože áno, ľudia tomu trošku vyčítajú, že táto motorka má akože úzkú prevodovku, že má pri sebe tie prevody. To znamená, že to je skôr prevodovka na nejaké rally, na nejaké pretekanie. Nie je to úplne turistická prevodovka, ktorá má napríklad Honda 300 má turistickú prevodovku. Hej, že má nízku jednotku, že vie ísť akože veľmi pomaly na jednotke a zároveň má dlhú šesku. To je turistická prevodovka. Táto motorka má pri sebe tie prevody, takže keď s tým chcete ísť úplne pomaly niekde v offroade, úplne že 15, tak musíte spojkovať. Ale zase na druhej strane sa s tým dá ísť tých 180 alebo 130 komfortne na diaľnici. No ale proste DRZ tam mal 5 stupňovú, takže to je, tam není o čom, tam není porovnanie žiadne. Kukos ináč, neviem, či poviem na babu, toto tu nevyzerá nejako, to tu vyzerá, že tu je nejaký ľad. Vyzerá, že je nejaká normálna zima. No keľu, neviem, či to tu chcem riskovať. Aby som zase vedeli za nejakou normálnou rýchlosťou, takže uvidím, ak sa to nezhorší, tak možno pôjdem, ale neviem, prečo som sa naivne tešil, že si tu trošku aj zaklopím, ale mám trošku akože obavu. Neviem, čo to môže spraviť. Idem to otestovať nohou, ale dosť sa to akože šmíka. Už moc. Ale keď poviem pomalšie, to pôjde, len nechce sa im chodiť moc pomaly, lebo zabehávam, nemám na to čas. No, a zima je tu, no. Fúka mi na hlavu dosť, nevadí. No dobré, ľudia riešia spoľahlivosť, že DRZ bude spoľahlivá, ale OK. Len do akej miery, hej, že poprvé na takej motorke, ak je DRZ, pokiaľ nie ste fakt nejaký maník, že idete cestovať, že máte fakt extrémne veľa času na cestovanie a idete proste niekam do Afriky, alebo hej, že najazdíte napríklad 20 000 km za rok, ale na takejto motorke, nie na turistickej motorke. Počkej, toto je už nejaké zaujímavé. Kurník šopa. Neviem, či toto bol dobrý nápad. Tieto gumy zrovna nie sú moc dobré na vode. Na hocičom sú dobré, ale ne na vode. No, ale možno by som vedel prejsť cez Záhorie. No neviem, jak to bude vyzerať na druhej strane. Môže to byť ešte horšie, no. Akože našťastie to není ľad, dúfam, zatiaľ nebol. Však trakčnú kontrolu tu mám. Len teraz tu mám tú druhú mapu, no. Čo trošku viac dovolí šmíku, čo úplne nie je teda, že chcem. Na to, aby som si prepol mapu, musím zastať. No toto vyzerá byť jak voda iba. Voda, to je v pohode zatiaľ. No, to vyzerá byť jak zamrznutá voda. Nebola to úplne voda. Ups.
Neviem. Musím sa vyhýbať týmto mokrým flakom, lebo sa mi to nepáči. Nechcem hneď položiť nejakú peknú... Toto je taká nepríjemná zákruta. Opa, jak to vyzerá? To je voda. Zatiaľ je to voda, no. Neviem, možno ma to niekde prekvapí, že to už nebude voda, ale snad ne. Trošku tu blokujem nejaké auta za mnou. To je taká zábehová rýchlosť toto. Neviem, prečo som si naivne myslel, že si tu zajazdím, keď je vonku sneh. Asi som nejak... Tak u nás Bernolákové, pekné slnečko, 9 stupňov, pomaly opalovať som sa išiel a tuto je to také, že... Neviem, či je nejaký motorkár, ktorý tu teraz tady to pôjde, nejaký Magor jak ja. Zajímavé. Akože ja túto babu mám najazdenú, ja som mal predtým Super Duke GT cestné motorky, takže ja toto mám celkom zajazdené. Poznám tie zákruty naspamäť, len to mi nijak nepomôže, keď je tu ľad. No. Halus. Sa cítim, aké by som šiel na lyžovačku, ešte som tak aj oblečený. Zajímavé. Ale chcem zastať hore na chvíľku na babe a pozrieť stroj, takže už sa tam nejak doteperím. Už keď som v polke. To som išiel do jednotky zbytočne, ale... Toto je čistá turistika, chlapci. Adventure. Nejako tak podvedome začínam stiskávať viac rajdy, čo sa mi prestáva páčiť. Gripy začínam tak stiskávať rukami. Čo je samozrejme, to by sa nemalo robiť. Lebo keď človek stuhne, tak potom ani motorka nevie pod ním pracovať, keď sa niečo deje. Je to nejaký kokos traktor, čo tu odhrňa sneh. Aj tak je pred nami auto, takže nejak extra výrazne neblokujem tú dopravu. Dobre, kde sme to skončili s tou DRZ-tou? No proste na konci dňa som si povedal, že ľúbi sa mi KTM ako značka, je to proste môj miláčik. Ako vždy bol proste, čiže oranžová, aj tá značka, je to vyrábané v Rakúsku, je to proste, neviem si poradiť, aj keď mám rád Teneru, Yamahu, je to spoľahlivé, dalo mi to strašne veľa, ale KTM je KTM, aj cez všetky problémy, čo som mal, alebo môžu byť, snáď nebudú. No a s tým, že toto je relatívne dosť spoľahlivé, podľa mňa, lebo motor, hovorím, je starý koncept tohto motoru. Keď niekto povie, že staré motorky boli spoľahlivé, tak toto je starý motor a sú ľudia, čo majú na tom starom, na tej 2013 najazdených 130 000 km. To samozrejme sa časom stane, keď sa tam často mení olej a tak ďalej, že ložiska napríklad naklúka a tak ďalej odídu, takže sa musí rozobrať motor, rozpoliť a vymeniť, ale toto je stále to jednovalec, to není proste nejaká komplexná motorka, hej, že to bude stať neviem koľko. Do 1000 eur sa dá spraviť generálka proste motora, aj keby neviem čo. Hej. Jasné, že pies nevymeníš za 1000 eur, ale pies so všetkým ostatným, ale na tejto motorke nepoznám moc veľa ľudí, čo menili pies, ani po 100 000 km, hej. Bo to je proste obrovský pies, takže hovorím, že ja na Tenerke za 3,5 roka, čo som fakt ešte veľa jazdil po diaľnici, išiel som na Korziku, do Talianska, na Balkán, do Bulharska, fakt som chodil veľa po diaľnici a najazdil som 35 000 km za 3,5 roka intenzívneho asfaltového jazdenia. Takže keď budem jazdiť tak, že sa budem viac menej vyvážať autami, dodávkou s touto motorkou a nejaké okolité jazdy, dajme tomu 5000 km za rok najazdím, tak koľko mi bude trvať, dokým najazdím 30 000 km? Hej? Koľko? 6 rokov? A čo ja viem, čo bude za 6 rokov? Za 6 rokov možno budú lietajúce motorky, takže ja nejdem teraz riešiť, čo bude za 6 rokov a kupovať si DRZ-tu na to, aby som ju mal 6 rokov. Ja proste chcem motorku teraz. Nejakú dobrú motorku, ktorú chcem teraz pár rokov si s ňou brutálne zajazdiť a vybavené. Proste nepotrebujem riešiť niekde nejaké motorky spoľahlivé, ktoré... Dobre, nechceš, aby ťa tá motorka niekde nechala. Že proste pôjdeš niekde a nechá ťa, ale... Hovorím, že viem o týchto motorkách dosť a nemyslím si, že by ma niekde mala nechať. No ale k tomu sa ešte vyjadrime neskôr. Poďme sa na ňu trošku pozrieť. No. Jaká je krásna. Toto je to naše sedadlo, čo sme sa bavili. Tuto vzadu, keď si sadnem, tak je to trochu lepšie. Ale akože tuto vpredu je to katastrofa. No a nič, toto sú tie polocestné gumy. Čo ja vím. Nič také extra, na tom nevidím. No nič, idem odtiaľto dole asi, lebo sa mi to tu neľúbi. Je tu nejak škaredo. Kokos, ale dosť je to tu nepríjemné. Hlavne s takýmito gumami. Trošku mám aj stres, aj keď na babe som bol miliónkrát. Všetké thumbnail by sa dali porobiť, že tam idem v tom snehu v offroade. Mohol by som vyfejkovať toto video, keby chcem clickbaitové veci robiť, tak
tuto by som sa mohol by som tu mohol hodiť na zem a že zábeh v offroade. Ale takéto veci my tu nerobíme na tomto kanáli, takže to sa nejdem baviť. Som si priotvoril teraz trošku helmu, lebo sa mi zahmlela a jaká zima. Keľu. Toto bol nápad. Ale dobre. Zídem dole a tam podľa mňa na mňa čaká slnko a pláže. Trošku pomaličky si podradíme. Ideme špeciálny štýl, superbajkový. Idem extrémne rýchlo v úvodzovkách. Takže tá DRZ za tú cenu, s tým, že je to proste Japonec a s tým, že to je taká bezemočná motorka s malým výkonom, s 5 stupňovou prevodovkou a stojí to... No, táto motorka bola na stránke KTM za 9800 teraz v zľave. Ja som ešte trošku vybavil lepšiu cenu, lebo však sám majiteľ KTM hovoril, že kto chce cenu, nech dojde, nech sa popýta. Nehovorím, že sa dá hocičo vybaviť, ale pointa je taká, že najlepšie sa vybavujú ceny v decembri, novembri, decembri, ne potom na začiatku roka. Takže nebudem to už opakovať, ale keď uvažujete na novú motorkou, tak teraz je ten čas. No a tým pádom tá cena už nie je až taká rozdielna oproti DRZ. Akože dobre, je tam stále rozdiel pár tisíc, možno, neviem, dajme tomu, nech je tam rozdiel 2000 eur, dajme tomu. Ale za tých 2000 máš v podstate úplne inú motorku, ktorá má trošku tiež úplne inú históriu ako nejaká DRZ. Tá DRZ je cool, ale historicky KTM 610 je úplne motorka s Dakarovou históriou a to sa nedá porovnávať. No a o tom sa nejdem ani baviť, že je tu quickshifter a funguje fakt perfektne. Teraz som ho skúšal raz, len v zábehu by sa to moc nemal robiť, lebo je tam minerálny olej, ale quickshifter nielen hore, ale aj dole, bliper, takže na to sa teším, keď to zabehnem, že sa to bude dať pekne hádzať. Brzdy sú tu Brembo, kvalitné a tak ďalej, takže to komponentovo. Kámoš Filip, čo jazdí motocross, bude šortka, alebo bola šortka, neviem platov, kedy publikujem to video, tak to skúšal na 5 minút a pozeral sa na tie diely a na všetko a povedal, že je to veľmi podobné ako motocrossové motorky, ktoré majú fakt dobré komponenty, takže na tejto motorke KTM proste moc nešetrila. To sa mi na tom ľúbi, že toto je ešte robené proste v Rakúsku, na starej linke zrejme, v tej istej fabrike a nešetrilo sa na tom. Aj s bratom sme to zhodnotili, opracovanie motorky, všetko veľmi dobré. Takže preto nie DRZ, no a potom mi tam ostáva jedine Kove. A Kove je určite zaujímavá motorka, aj taká, že keď niekto proste ako pozrával Dakar a chcel mať vždy, túžil po Dakarovej motorke, s tými nádržami a proste s veľkou prednou stavbou, s rally navigáciou, všetkým, tak proste Kove dáva tu možnosť za tých 90 000 si fakt kúpiť motorku, ktorá je v podstate ready na Dakar, že to je na tom dosť zaujímavé, že toto napríklad táto motorka ani zďaleka sa na to nechytá, samozrejme, čo sa týka to, že to vyzerá jak Dakarová motorka, že sú tam tie nádrže, že je tam tá predná stavba, to dám za pravdu Kove, že to je úplne niekde inde, tento potenciál, ale keď nad tým tak rozmýšľam, tak neviem, kde by som to úplne využil. Lebo moje jazdy spočívajú v tom, že chodím na babu, na asfalt, chodím po poliach, chodím proste lokálne do štrku, do štrkových jám, cez nejaké blata, do Gabčíkova na drahu. Proste vozím sa tu po okolí a potom párkrát za rok si vyvezem motorku na Balkán alebo do Rumunska na TED, možno pôjdeme Macedónsko, Kosovo, Albánsko, budúci rok, Bosnu určite. Možno si to vyvezem niekam do Alp na asfalt, do tých zákrut, že chcem proste, aby niečo jak tá supermoto verzia, ale s tým, že chodím proste po zákrutách, po asfalte. Možno si kúpim aj druhú sadu kolies na to, cestných kolies, to ešte neviem. Ale chcel som tým povedať, že Kove je veľmi, jak sme to hovorili v tom našom videu v apríli tohto roku, sme tam hovorili, že Kove je veľmi úzkoúčelová motorka. Že keď chceš jazdiť nejaké rally, preteky, v podstate alebo ísť na TED, ale mať rally motorku, OK, ale na všetko ostatné, na nejaké asfaltové zabávanie sa, na nejaké všeobecné endurovanie, také, že kde nemáš prednú masku, kde chceš mať malú motorku, aby si na ňu pekne videla a nezavadzalo ti tu nejaká predná maska, tak na toto proste není. Plus samozrejme to má výrazne slabší motor jak toto a podľa mňa je menej vydržný, lebo tým, že má menší piezd a všetko, tak určite to nebude tak vydržné jak toto. Akože je to určite spolahlivý motor na tom Kove, podľa mňa, lebo je to v podstate 450, ktorá je relatívne naddimenzovaná, má malý výkon od výroby, možno aj schválne. Dá sa to otvoriť nejakou mapou a tak, ale má to nejakých 36 koní na zadnom kolese či koľko od výroby, takže nie je to... Potom má nejakých 65 koní, tuším, na zadnom kolese od výroby, takže stále je to
No, to kove má výkon asi na úrovni Derzety, hej? Aj keď je to 450, takže nebude to žiadna nejaká výkonová beštia. Ale je to taká chutná Dakar Ready motorka v odzovkách Ready, lebo však na Dakare boli ľudia s inou verziou. To kove, čo bolo na Dakare, samozrejme malo iný motor a bolo viac Ready, odľahčené a tak ďalej. Za trošku iné peniaze, ale je to taká Dakar replika za extrémne dobrú sumu, takže o tom sa nejdem hádať, len proste ja som chcel 610 a hlavne KTM. No a tým pádom mi tam nič neostáva, hej. Potom je tam nejaká KTM 500, ktorá je úplne ináč zameraná. KTM 500 je enduro motorka, ostré enduro s veľkým motorom. Sú ľudia, ktorí potom cestujú po celom svete, ale to sú ľudia, ktorí majú strašne veľa času, niekoľko mesiacov alebo rokov a idú proste cez ťažké terény, potrebujú čo najľahšiu motorku. To dáva zmysel, hej, že chceš cestovať po svete, chceš mať ľahkú motorku, OK. Ale ten 500, čo sa týka servisu, intervalov, ostrosti, výmenu piestu, motora, celkovo dbania na to, čo sa tam pokazí, je oveľa niekoľko levelov vyššie ako na tomto. Toto je na úrovni, dajme tomu, že bola stará Tenera 660, tak OK, stará Tenera bola samozrejme spoľahlivejšia, mala menší výkon, ale není to od toho ďaleko, táto motorka. Záleží, ako používaš, samozrejme, keď tam nemeníš olej a točíš to jak Magor, tak to nebude spoľahlivé ani zďaleka jak stará Tenera, ale keď sa o to aspoň trochu staráš a správaš tomu jak normálny človek, tak to má relatívne dosť veľkú spoľahlivosť aj oproti starej Tenere. Ale KTM 500 to je obyčajná 350 KTM, ale s trošku väčším piestom a motorom, takže a zdvihom. Takže to za mňa tiež není turistická motorka, že si ju niekam vyvezeš za rok a ideš, alebo párkrát za rok ideš jazdiť. Poďme sa pozrieť na túto pumpu. Takže natankované máme. Takže natankoval som 8,61 litra a dal som podľa mňa nejakých, no podľa mňa minimálne 170 km som dal a nechcem klamať. Nemám to teraz úplne presne zrátané, lebo netankoval som úplne presne, že od nuly, hej, že tankoval som, mal som už nejaké kilometre. Ale podľa mňa 170-180 km som dal zábehových jazd, čo som chodil tak do stovky. Takže dosť akože slušné by som povedal. Lebo to znamená, že s 13,5 litrov nádržou, no neviem teraz rátať, sorry, lebo som na motorke, hučí mi tu všetko a zima mi je. Ale podľa mňa tých 250 až 300 km, keď by som sa veľmi snažil na výlete, ale dajme tomu istých 250 km tu viem prejsť. To znamená, že hoci kde v Bosne sa dá ísť na TED, lebo čo mám odskúšané Bosnu, čo som bol párkrát, tak tam vždy sú pumpy v rámci 250 km. Aj keby neviem, čo ideš. V Albánsku by som si možno zobral nejaké 2 litre do zálohy, ale takisto to není problém podľa mňa, hej, lebo bol som tiež a záleží kam ideš, ale sú tam pumpy. Akože asi by som si zobral niečo do zálohy radšej. Na tých 300 km nemám dojazd a určite by som jazdil pomalšie a opatrnejšie v Albánsku. Ale relatívne dostačujúca nádrž, to je zaujímavé. No takže čo sa týka akože kupovania motoriek a za čo by som toto menil, tak alebo čo by som si iné mohol kúpiť, tak není tam moc veľa možností, nebolo tam moc veľa možností pre mňa osobne konkrétne, preto som šiel do tohto, no. Tuto na Záhorí máme fakt pekné počasie, akože je tu stále mokro, môže sa tu trošku šmíkať, ale je tu pekne. V porovnaní s tou babou je tu fakt, že asi aj kamera je osvetľovaná, neviem, či tam bude niečo vidno, ale ja mám špinavé plexy, takže tiež moc nevidím. Ale je tu krásne. Toto sa mi ľúbi na týchto našich zimách, tuto na Dolňákoch, jak sa hovorí, že dá sa aj počas zimy, keď proste sú počas zimy, medzi novembrom a februárom alebo marcom sú takéto dni, je ich zo pár, ale sú. Že dá sa, keď sa človek takto naoblieka, tak dá sa aj trošku povoziť. A to samozrejme ani nehovorím o tom, že mám dual sport motorku, ktorá s normálnymi kolesami zvládne hociaké piesky, offroady, hoci kde si vybehnúť na nejakú lúku alebo pole, akože samozrejme tam, kde sa môže. Ale je tam ten potenciál, hej, takže preto je táto motorka, že takto po okolí dá sa s tým zajazdiť v kľude na babe a potom sa tu dá proste niekde zbehnúť a mať proste zábavu. Trošku sa postavíme, akože teraz ma ten zadok až tak strašne nebolí, akože cítim ho, ale
není to až také strašné, no. Lebo tentokrát som sa trošku viac hýbal, aj som sa vyťahoval zo sedánky. Čo som cez víkend zabehával, tak to bolo horšie, lebo som sedel na tom istom mieste, lebo bola strašná zima. Teraz je oveľa teplejšie. Cez víkend bolo tak 2 stupne. Pocitovo fúkalo, teraz je oveľa krajšie. Budem asi niekde musieť zastať a umyť si to plexi, lebo teraz, ak svieti slnko, tak už fakt cestu moc nevidím. Prejdeme asi cez Bratislavu. Neviem, že či pojem cez obchvat alebo čo, ale tým, že to musím zabehávať, tak nechcem to moc točiť konštantne na diaľnici. Takto v meste, v dedinách sa pekne aspoň prehadzujú prevody. Mením rýchlosť, brzdím motorom. Takže ten zábeh prebieháva korektne. Ale predbehnúť ich nepredbehnem, lebo pozerám na tieto osmičky tu. To je vlastne taká halus, že na tom displeji sa ukazujú otáčky nie ako otáčkomerom, ale proste takými osmičkami. No, takže jazdím maximálne 3 osmičky počas zábehu z 5. Čo je okolo tých 5 otáčok asi. 5,5 možno max. Ale tak samozrejme už mám 200 km, takže keď som jazdil prvých 100 km, som jazdil max 2 osmičky. Neviem, čo by som tak ešte o tejto motorke povedal, aby som vás tu nejak extrémne nenudil. Kľudne toto video vypnite, keď vás to už teraz nudí. A čest tým, čo ostali a pozerajú naši ľudia. neviem, môžete kľudne napísať do komentárov, čo by vás tak zaujímalo, lebo budem ešte zabehávať. Aj občas možno takéto jazdy si dám, takéto bez Martina niekedy. Trošku si oddychnúť, ale ne. Tak, keď nahodíte nejaké témy, tak môžeme sa pobaviť. Aj takto virtuálne. Tento sa snaží predbehnúť. Keby to mám zabehnuté, tak to by boli palby. A nemám takto pocit, že by mi nejak extra tu fúkalo alebo niečo, akože necítim sa nejaký nekomfortný. Ja to som ešte chcel povedať, že ešte jednu vlastne dôležitú vec, že prečo nechcem moc tuniť túto motorku, lebo vždy, keď som si ja niečo kúpil, tak som samozrejme to tunil. Teneru som kúpil, hneď som tam menil tlmiče, mapoval, airbox, proste milión vecí som tam robil, hej. Kúpil som si starú 690, hneď som tam všetko tunil, bla bla bla, ale uvedomil som si jednu vec, že sú dve rozdielne účely motorky. Jeden účel je mať zábavu a fun faktor okolo komína, to znamená, že napríklad takéto cesty, čo chodím, alebo okolo Bernolákova, kde jazdíme na zelenej a tak ďalej. A tam je dobre, keď má motorka dobrý hluk, dobre hučí, proste, ja neviem, je namapovaná. Nevadí, že má veľkú spotrebu, lebo však pumpy sú všade na okolí, takže to není problém. Hej, na to je dobré mať motorku otvorenú a namapovanú a proste čo najviac v úvodzovkách zumplovanú, hej. Porobené tlmiče, natvrdo, všetko proste chceš mať. Proste ja som do takého stavu dostal Teneru, že bola úplne v top stave, čo sa týka lokálneho jazdenia, hej, že idem na piesky, idem na zelenú, viem ísť 100 popolí, viem na tom trošku skákať. Super, lenže potom sa stane to, že zoberiem tú motorku do Balkánu na výlet, napríklad do Bosny a v Bosne je milión kameňov, skál, štrku, proste sú tam, my na Slovensku moc nemáme túto, ale tam sú reálne také šutre, také ty kokos skaly, že začne ti tá motorka odhadzovať, proste nepracuje to dobre, máš moc tvrdé tlmiče, chceš mať čo najmäkšie tlmiče, aby akože to pekne pracovalo, ale nie akože prepadnuté jak na Honde, že majú slabú strunu a tak ďalej, ale mäkké tlmiče, že to hltajú proste, hej. Na Tenere mám samozrejme tvrdé tlmiče, takže ako oni sa dajú trošku nastaviť, vypnúť, ale je to tvrdé, no. Trošku mi to vadí. Hej. A to isté, čo sa týka hluku, že tuto v okolí je to super, že mi to hučí, že mám z toho zábavu, ale keď som na Balkáne, tak otravuješ tým ľudí, počúvaš to tam proste týždeň v kuse, furt ti to tam hučí do hlavy, akože OK, dáš si štuple, fajn. Dá sa jazdiť so štuplami, ale zase ďalšia komplikácia. Keby viem ísť bez štuplov na Balkáne, tak proste je o to ľahšie, nemusím si dávať štuple a nemusím sa s tým srať. Menej to hučí, menej som z toho otrávený a tak ďalej, lebo aj ten hluk, že každý, kto bol na nejakom výlete dlhšom, mi dá za pravdu, že proste vadí to proste človeku ten hluk časom, takže to je ďalšia vec, že človek si tu síce dá výfuk, ale hučí mu to na výlete, v okolí je to fajn, ale na výlete je to na hobby, hej? No a potom otvorenie airboxu, hej, že chcem, aby to viac dýchalo, otvorenie výfuku, dať preč katalizátor, dobre, super, motorka bude viac dýchať, bude, dajme tomu hladšia, bude proste neviem čo, ale na výlete sa stane to, že sa zvýši spotreba, hej. Z tej 4,5, čo to má teraz, to pôjde, dáme tomu na 5,5 litra, alebo možno 6, neviem, záleží, jak sa to moc otvorí. Dobre, lenže ja mám 13,5 litrov nádrž a OK, však viem si akože kúpiť nejakú
nádrž naviac a niečo, ale zase je to ďalšia komplikácia. Musím mať nádrž naviac, musím ju tu inštalovať, musím do nej tankovať, sú tam proste rôzne hadičky, ktoré sa môžu pokaziť. Hej, že zasa som skomplikoval tú motorku. A nezískal som s tým až tak veľa, akože získal som s tým nejaké veci, ale na tom výlete je aj tak dôležité mať motorku, ktorá ma odveze komfortne a bezpečne a proste zábavne, hej, takže aj takáto stoková motorka v stoku podľa mňa na tom výlete vie akože slušne zabaviť. No a na konci sa vlastne dostávame k myšlienke, že napríklad ľudia si kúpia Hondu 300, aby mali akože menší výkon, aby sa netrápili proste na výlete, aby mali väčšiu bezpečnosť, menší výkon a spoľahlivosť, hej. Ale čo sme s bráchom zistili počas zabávania tejto motorky, že toto je v podstate taká Honda 300, až na to, že má fixnutý podvozok. Totálne brutálny výkon, keď ho potrebuješ, keď ho nepotrebuješ, tak ho nemusíš používať. A v podstate, dobre, je drahšia, ale keď tuníš Hondu 300, dáš tam ladené tlmiče a proste všetko tam tuníš, tak aj tak ťa to stojí 7,5-8 tisíc. Takže, alebo keď tuníš DRZ, hej, uvidíme, koľko bude stáť a všetko, ale určite to bude niečo stáť, takže na konci dňa sa aj tak dostaneš vlastne na túto motorku, ale stále nemáš tento motor, tento podvozok a tak ďalej. Takže keď túto motorku nechám v takomto stave, akom je, stokovom, pôvodnom, tak mám z toho pocit proste jak z Hondy 300, ale z takej dobrej Hondy 300, z takej proste ostrej, porobenej, hej. Ale stále má dobrú spotrebu, stále nehučí, relatívne komfortná, až na to sedadlo, čo som spomínal. Ale nie je to žiadna beštia, netrhá mi to ruky, jak stará 610, ktorá je otvorená, vytunená. Netrápim sa tu s nejakou prednou stavbou, hej, takže zrovna dneska celkom fúka vietor, takže akože trošku som ohúčaný, ale úprimne idem okolo 100 a na tenerke mi to hučí trochu viac, keď idem 100, lebo proste tá predná stavba, jak tam je, tak ona síce bere nejaký vzduch do seba, ale robí to proste turbulencie a buffeting po anglicky a naráža mi to proste do hlavy a je to také, neviem, nie je to moc príjemné. Vlastne ja jediný problém, čo som spravil, že som si nedal štuple a ja mám ten problém, že ja kričím do mikrofónu, lebo sa nepočujem. Hej, že ja si myslím, že musím do ňoho kričať, aj keď vlastne do ňoho nemusím kričať, lebo však vy ma počujete, lebo mikrofón mám pred ústami, ale ja seba nepočujem v tej helme, takže preto kričím. Dúfam, že to video bude počuť, ale hej. Ostávame sa do Stupavy. Že aby som to zhrnul, tak proste tá motorka, keď tu nebudem meniť moc veľa vecí, tak sa bude dobre správať a hlavne čo sa týka plynu a veľa ľudí tu napríklad vybere katalizátor, otvorí airbox, že tam dá rád garáž airbox, lenže nenamapuje tú motorku a ona je potom strašne chudobná, keď sa to urobí. A potom začne mať trhavý plyn, začne proste není taká proste plynulá, jak by mohla byť. Teraz, jak má originálny výfuk, všetko je tu originálny airbox, tak proste ten plyn, že vôbec není trhavý. Proste úplne, ako ho zaťahnem, akože dobre, trošku je cítiť, malinko, ale nie je to nejak, že výrazne trhavé. Takže ja viem, že ľudia hovoria, že ten výfuk, že strašne hreje, že je obrovský veľký tuto vzadu, že je škaredý, že hreje. Ale neviem, pokiaľ s ním budem vedieť odjazdiť výlet a nezhorí mi na ňom batožina, dám si na to nejakú ochranu tepelnú, tak nevidím až taký problém, že prečo by som nemohol použiť. A ďalšia vec, že človek samozrejme ušetrí, keď to netuní, lebo aj tak najviac peňazí ide do toho tuningu, lebo pri následnom predaji, to mi tiež určite dáte za pravdu viacerí, že keď predávate tieto motorky, hociaké, Tenery, 610, to je jedno, hociaké motorky, ktoré sa tunia, tak málo kto vám ocení ten tuning. Hej, že ja tiež na Bazoši veľakrát vidím, však sledujem Bazoš, pozerám tam všetké ponuky, 690 za 14 000, pozdravujem, alebo Tenery za 14 000, hej, že áno, ja chápem, že tí ľudia, ja som tiež tak naladený, že keď do toho toľko proste nalejem peňazí, že dám tam reálne 4,5 tisíc do toho dám, svojich proste peňazí, tak prečo by som potom mal predať tú motorku, jak keby bola v základe, hej, že však urobím tam výfuk, zvod, prednú stavbu, radgaráž, dám tam airbox, proste dám do toho 3-4 tisíc, hej, a potom, jasné, že si to tam pridátam k tej predajnej cene, len problém je, že veľa ľudí to nevie oceniť, pretože si povie, akože tie dôvody môžu byť rôzne, neviem, nechcem hovoriť, že viem všetky dôvody, prečo to ľudia nechcú, ale minimálne z môjho pohľadu
keď kúpujem motorku, tak ja si sám chcem tuniť na nej veci, podľa seba. Ja nechcem kúpiť motorku, čo je porobená na niekoho štýl. Ja chcem ju kúpiť, aby bola čo najviac v pôvodnom stave a potom si ju sám urobím do obrazu, jak ja chcem, aby vyzerala. Hej. Autičkári tiež, auta majú tiež väčšiu hodnotu, staré autá, ktoré sú čo v najviac originálnom stave, nie že je tam vymenených 5 vecí alebo polka auta je tam vymenená za nejaké ladené veci. OK, ono to môže byť praktické, ale človek proste ocení ten originálny stav, lebo keď si to chce potom on tuniť, tak si to vytuní podľa seba. Hej? No a samozrejme ľudia hlavne pozerajú na kilometre, na stav, jak to bolo humplované, na vek a tak ďalej. Ale tie doplnky, málo kedy to vie niekto zaplatiť. Skôr čo som sa stretol je, že napríklad ľudia predajú tie doplnky z tej motorky, že zoberú zadný tlmič, predajú osobitne ladený, alebo zoberú prednú stavbu, predajú osobitne. Čo je podľa mňa lepšia možnosť, ako to predávať s motorkou, lebo dá sa na tom viac zarobiť, len samozrejme to vyžaduje čas, že treba to dať, jak to na tú motorku dáš, tak to musíš lacne dole, musíš to dať na bazoš a potom hľadať kupcov, dohadovať sa, posielať to. Takže s tým tiež nie je žiadna sranda. Preto hovorím, že tak, jak tá motorka teraz je v pôvodnom stave, mi vyhovuje. Dobre, nehučí to, nemá to nejaký krásny zvuk, ale poprvé na to mám starú 610 a po druhé, čo ja viem, aj tak proste to celkom hučí a ide to, že pridám. Proste ide to, neviem, zatiaľ ma baví to, že si užívam proste prírodu a samotný ten výkon, samozrejme teraz to zabíjam, takže to moc neužívam, ale keď ideš niekam na výlet do Bosny, tak až tak ťa nezajíma, či tá motorka hučí, ale hlavne, aby ťa dostala cez ten offroad, cez tú divočinu, aby ťa tam niekde nenechala. Sústredíš sa hlavne na to, nesústredíš sa na ten motor, alebo jak ti to hučí, alebo jak ťa to vytrhne za ruky, hej, takže nevidím úplne dôvod v tom tuniť extra motorku. Keď nemusíš. Najlepšie je kúpiť motorku, ktorá je od výroby TED ready, aby si tam nemusel pohnúť ani prstom, lebo keď sa rozhodneš tú motorku za rok, za dva predať, tak ju proste chytíš, dáš na bazoš a predáš. Nemusíš riešiť tuningy, nemusíš proste vymýšľať čo s tými ladenými vecami a tak ďalej. Hej. A to dúfam bude prípad tejto motorky, akože ja neplánujem predávať, ale keby náhodou sa mi neľúbi na tete, alebo že chcem proste Vodže 300 alebo niečo, tak OK, dám na bazož a predám. Nemusím riešiť, že čo s tým výfukom, kto mi to ocení, kto mi to zaplatí, Radgaráž prednú stavbu, kto mi to ocení, bla bla bla, hej. Toto ma trošku na tom odrádza, takže a okrem toho, že to bude chudobné a budem to musieť mapovať a iné veci. A budem mať nižšiu spotrebu. Teda väčšiu spotrebu a nižší dojazd. Bo vždy proste, keď sa tam niečo vytuní na motorke, keď sa otvorí motor a tak ďalej, tak vždy bude tá motorka principiálne bude mať väčšiu spotrebu, hej. A ja fakt akože, jak je tam tá 13,5 litrová nádrž, a hlavne s tým chcem chodiť proste v Balkáne, tak chcem, aby to malo dojazd. Nechcem riešiť proste nejaké externé nádrže a tuniť to tu proste, dorábať tu nejaké veľké nádrže alebo Radgaráž nádrž sem dávať. OK, dám sem Radgaráž nádrž, lenže potom budem musieť dať ten vzduchový filter, čo tam je preč. A bude tam ten malý, ktorý zasa bude treba namapovať, lebo to není len tak, že tam dáš proste malý vzduchový filter. Si zober, že tento motor má dosť veľký výkon a malú váhu, relatívne málo oleja. Je to v podstate taký poloostrý motor a je špeciálne naladený na Euro 5, aby splňal normy na tento výfuk a na tento airbox, čo tam je. A ty si to proste kúpiš, vyhodíš tam airbox, vyhodíš katalizátor, dáš tam ladený výfuk a si myslíš, že ten motor je s tým pohode, že on akože si bude pochvalovať, že super, že dík, že vytunil si ma. Som chudobný jak blázon, mám, ja neviem, 18 k 1, mám pomer vzduchu a paliva, čo má byť 13, dajme tomu, hej. Asi to nebude dobre fungovať. Tí inžinieri asi vedia, že jasné, tí inžinieri tiež nie sú z toho nadšení, že je tam Euro 5 a musia to fixovať, ale minimálne je to od výroby spravené, aby to fungovalo z Euro 5. Hej? Takže za mňa ladiť veci len vtedy, hlavne čo sa týka vzduchového filtra a výfuku a katalizátoru, len vtedy, keď potom dáte namapovať tú motorku, alebo si kúpite nejakú mapu. Hej? A bez toho by som to nerobil. Bez toho je to čistý pokus omyl a ja viem, že veľa týchto výrobcov vzduchových filtrov alebo výfukov povie, že to nemusíte mapovať, ale čo vám majú povedať? Vieš? Však oni to predávajú, to je ich živobytie. Čo ti povedia, že jasné, musíš to namapovať, ani nech ťa to ani nenápadne to kúpovať, pokazíš si ten motor. No to ti nemôžu povedať, však by nič nepredali. Vieš? Takže ešte keď si kúpiš ladený výfuk a nezmeníš vzduchový filter, ale kúpiš si ladený výfuk nejaký Akrapovič, ktorý má v sebe katalizátor, tak to je ešte v pohode, lebo ty tam v podstate toho moc veľa nezmeníš, hej? Stále tam máš katalizátor a stále tam máš rovnaký vzduchový filter, takže má to v podstate rovnaké naťahovanie vzduchu a rovnaké vypúšťanie akože výfuku, hej? Že nezmeníš moc ten flow
toho vzduchu. Lebo ide o to, že ty keď začneš otvárať tú motorku, že začneš vyhadzovať z nej tie obmedzenia Euro 5, tak tá motorka začne viac dýchať a začne aj rýchlejšie vypúšťať splodiny, či spaliny, či ak sa to povie, hej. A tým pádom to začne byť chudobné, lebo má proste málo benzínu zmesi. Takže preto by som si na to dával pozor. Ale k tomu sa ešte budem vyjadrovať možno na budúce, keď budem zabehávať alebo niečo, lebo už teraz som samoučaný zo seba, takže asi by som to tu niekde ukončil. Len by som tým TLDR chcel povedať, že takto, jak to je v stock stave, plus tu doriešiť nejaké malé detaily, späťaky, niečo tu porobiť, aby sa mi trošku rajdy otočiť dopredu, možno ich zvýšiť, aby sa mi lepšie na tom stálo, na tete, lebo však na tete, akože agresívny postoj to má perfektný, hej, keď sa dám agresívne, ale na tete chceš aj trošku komfortne vedieť stať a to mi zatiaľ trošku vadí, takže... Ale to platí na každý jednovalec takýto, či to je DRZ, Honda 300. Práve, že toto je asi najväčšia motorka, lebo ja som vysoký, vieš, keď nie si nejak extra vysoký, napríklad brat má 180 a povedal, že všetko mu to vyhovuje, jak tu je, hej. Ale ja mám tých 188, 189 a na mňa je to proste už trošku nízko tie rajdy, keď chcem komfortne stať. Keď mám agresívny postoj, nie, ale keď chcem komfortne stať, áno. Ale tá Honda, Vodže, hocičo, je ešte menšia motorka, takže to je ešte horšie ako toto, hej. No. Takže tí, čo ste boli so mnou, tak super, teším sa. A vidíme sa pri ďalšom zábehu alebo pri nejakom inom videu. Máme ešte veľa videí s Aikmi, no veľa nie, ale možno 4-5 videí s Aikmi. A máme ešte kopu videí z toho tetu, čo sme boli s C-motom. Len sme to nedávali teraz von, lebo tam bola tá Aikma a teraz tá 610, takže všetko má svoj čas. Ale budeme to ešte dávať. Takže vidíme sa na budúce. Bye.